Milan Kňažko má okolo seba milujúcu rodinu. Na premiéru do Pražského divadla na Jezerce ho prišli podporiť manželka, dvaja synovia a nevestá. O zábavu núdza rozhodne nebola. Je to už vyše 5 rokov, čo v divadle na Jezerce oslávil krátko pred smrťou Karel Gott svoju 80-ku. No áno. Teraz, ako povedal herec Jiří Steindler, poznali sme ho aj takto, hostí čakal vred Johna Logana Red v hlavnej úlohe s Milanom Kňažkom, s hrdinom dnešnej revolúcie, slovenským exministrom zahraničných vecí aj kultúry, blízkym kamarátom Lasicu aj Labudu, s ktorými ho okrem zmyslu pre humor spájal aj desivý zážitok. V roku 2000 išli v ministerskej limuzíne na predstavenie do Čiech a vodič havaroval. Minister kultúry Milan Kňažko a herci Marian Labuda a Milan Lasica včera podvečer havarovali. Plus 25 rokov páni Labuda a Lasica tu už nie sú a Milan Kňažko standing ovations a zapojila sa aj manželka pána Kňažka Eugénia s jeho dvoma synmi a nevestou. A v obecenstve aj Katka Šbírková a tiež 85-ročný herec Jaroslav Satoranský. Poznali sme ho aj zo seriálu Okres na severu. Pán Satoranský, ktorý je ročník 39 ako spomenutý Karel Gott, oslávil v decembri 85 rokov a stále je aktívny a pracuje. V divadle, ktorému už 23 rokov skvelo šéfuje principál Jan Hrušínsky, poznali sme ho aj z filmu Dívka na košteti. Je synom legendy Rudolfa Hrušínskeho. Po vydarenej premiére sa v šatni majster Kňažko chopil otvárania šampusu. Hneď sa to nedarilo. Podarilo sa. Majiteľ ceny Itálie ponalieval do pohárov a vyobímať ho prišla aj manželka principála Miluška Šplechtová Hrušínska. Na rodinej fotke so svojím slávnym svokrom tu. Super. Milanovi Kňažkovi. Tady máš manžel? Pán Kňažko pôjde hneď za rodinou. Hneď ako si pripije s principálom, ktorý hral aj s Libuškou Šafránkovou v komédii Môj brácha ma príjma bráchu. Celý čas behal hore-dole po javisku. Janko? Kondíciu máte úžasnú. Zatiaľ to ten mladý organizmus vydrží. Hneď dostal kompliment. Je šikovnej. To sme si na stene všimli plagát z roku 1919 s fotkou rodičov Rudolfa Hrušínskeho, Rudolfa Béma Hrušínského a babičky Hermíny zo slávnej kočovnej spoločnosti Červíčkovej. Pán Kňažko? Poobzeral sa a hľadal, kde by asi tak mohla byť. Z priestorov šatní a kancelárií sa vybral smerom na recepciu medzi hostí. Stále ale pohľadom hľadal manželku a pri stolíku objavil staršieho syna Michaela s nevestou. Michael, ktorý je uznávaným inštruktorom šermu, sa s otcom zvítal. Zvítal sa aj s nevestou, čo si všimol náš Janko Kubiš, ktorý práve večeral. Aby objímať ho prišla aj jeho žena pani Eugénia. A ich spoločný syn. Na pánovi Kňažkovi sme zbadali dojatie. A išiel s rodinou k stolu. To sa už so synmi aj pofotil. Starší Michal nosí takýto prsteň. Spokojný, že je koniec, oficialít a idú si užiť večer. A teraz nasleduje recesia v poradní Kňažkovcov. Chlapci si prehadzovali papierik. Mladší syn vybral kávičky spod stola, pani Kňažková zdvihla papier. Koláče už dojedené. Na stole ostal iba jeden, mal ho otec. Syn ho ubezpečil. A spokojný si išiel zobrať ďalšie občerstvenie. No, mamina veľmi neustrážila, syn sa do tátovho zákusku hneď pustil. Aj takto si užil Milan Kňažko večer s rodinou v Prahe na Jezerce.